James! Prosím, pane. Už si vyskúšal darček, čo som ti dal k meninám? Žiaľ, nie, pane, ako si som to nestihol. James! Prosím, pane. Ty maskot ruskej mafie! Chceš povedať, že sa ti môj darček nepáči? No, ale nie, pane. Kdeže tá truhla je naozaj pekná. Aj s okienkom. To, aby som videl, ako sa budeš tváriť, James. Budem celý rád, pane. A s košelou si dúfam spokojný. Dal som ti ju aj naškorobiť. Áno, košela je vynikajúca, pane. Len škoda, že nemôžem hýbať hlavou. A tuším si, už nikdy nevyzlečiem. A ako si spokojný so včerajšou oslavou, James? Bola na tvoju počesť. Ďakujem, pane, bol som celý večer stredobodom pozornosti. Hlavne, keď ste ma ráčili hodiť do bazéna. Ale ty si švindloval, James. Nechcel si plávať. Išlo to dosť ťažko, pane, v tom brnení, čo ste na mňa nabliekli. A potom si sa tam začal plaziť. A keď si prišiel už nakoniec, nevypúšťal si bublinky, James? To mi je ľúto, pane. Viem, že ich máte veľmi rád. A čo povieš na tú truhlu? Sám som ti ju vybral. No tak, no čo čakáš? Veď si ju vyskúšaj, nie? No, to ste povedali aj strýkovi Albertovi, pane. A už je tam 4 roky. Asi sa chce dostať do Guinnessovej knihy rekordov. No, a už toľko neodvrávaj a skúsi tam ľahnúť, James. Ako rozkážete, pane. Ide to dosť ťažko. Je akási krátka. No tak, pokrč kolena. Jeden. A veď nemusíš byť vystretý. Môžem sa nesmelo niečo opýtať, pane? A čo také, James? Nezatvoríte veko, keď si tam načisto ľahnem. To je nápad. Budem sa na teba dívať cez to okienko, James. Môžeš sa aj usmievať. A čo, ak sa zadusím, pane? James, ty 365. slovenský minister zahraničia. A strýko Albert sa neuzdusil. Prepáčte, pane, vy chcete povedať, že toto je jeho truhla? No a? Hádam si nemyslí, že ti budem kupovať novú. A že som taký smelý, pane, a kde je strýko Albert? Fusakel si ho zobral domov. Chce prekvapiť fusakelku. No, predpokladám, že ho položí do postele, pane. Poradil som mu chladničku. Juj, to je skvelý nápad, pane. Fusakelka pôjde zase na liečenie. No, a čo urobíme s tým rekordom, James? Neviem, pane, ale strýka Alberta už sotva prekonám. James, ty Ján z telešopingu. To si teda vyhod z hlavy. Ty v tej knihe budeš. A čo keby si skúsil ešte raz to brnenie, James? Pane... No nie, také 2-3 dni. No, ty... Nemaj strach, ty to zvládneš. Teraz ťa už nebudeme vyťahovať, aj keď budeš celý deň bez bubliniek. Pá, James. Thank you.
James. Prosím, pane. Čo myslíš, James? Lady Diana sa už rozviedla? Neviem, pane, ešte som o tom nepočul. James. Prosím, pane. Ty obojručné ruské kladivo. Ja sa ťa nepýtam, či si o tom počul, ale či sa už tá rozviedka rozviedla. Ja, aha, už vás chápem, pane. Ale aj tak si myslím, že sa ešte nerozviedla. Nie? A na čo čaká? Možno na väčšie alimenty, pane. Ale čo? A od koho? Pravdepodobne od manžela Charlesa. Hovorí sa, že tie deti sú jeho. Blenaby. Vieš, koľko sa v tom ich paláci premelie ľudí. No, zaiste, pane. Ako kedysi u nás. Máš akúsi dobrú náladu, sedliak. Priznaj sa, však si ty raňajkoval. Ale kdeže, pane, tu by som sa neodvážil. Veď už 3 roky držím dietu, ktorú ste mi ráčili predpísať. Cez deň nič a v noci každé 2 hodiny to isté. Veď preto neznášam tučných sluhov, James. A aby si vedel, keď sa Diana rozvedie, bude mať o ňu vážny záujem. Už som jej to aj 2-krát napísal. No to je skvelé, pane. A čo na to ona? Neviem. Ešte som jej to neposlal. Ak môžem byť indiskrétny, pane, vy ju chcete požiadať o ruku? James! Áno, pane. Ty víťaz ruských volieb. Na čo by mi bola jej ruka? Ja chcem jej majetok. Samozrejme, pane, skvelý nápad. A čo deti? Aké deti? Lady Diana má 2 synov, pane. No ale nehovor. A prečo? Ja neviem, možno nechceli dievčatá. Zaujímavé. O tom ešte porozmýšľam. Hlavne ju musím nejako zaujať, James, tak aby na mňa do smrti nezaputla. Potom úplne stačí, keď jej pošlete svoju fotografiu. Myslíš? No to by nebolo zlé. Prines rodinný album. Niečo vyberieme. Ako rozkážete, pane, chcete ten od narodenia, alebo stačí ten od 10 rokov, keď vás už prestali kojiť? Potom som už pil z fľašky, čo? S umlíkom. Áno, pane, a ostalo vám to dodnes. James. Áno, pane. Ty neroztopený africký snehuliak. Už toľko nemudruj a švihaj doniesť oba albumy. Áno, pane, ušvihám. Strašný človek. Stále odvráva. Asi mu pritvrdím dietu. Tu sú vaše albumy, pane. No, tak ukáž, James. Prosím. Aha, tu som na pohrebe, keď skonal Sir Arthur. Pamätáš sa, James? Na to sa skutočne nedá zabudnúť, pane. Strašne ste sa nudili, keď ste kráčali za smutočným autom. Aha. Ten šofér sa vliekol krokom, babrák. No a preto ste ho ráčili vymeniť, pane. No, vyhodil som ho. A za 10 sekúnd som dosiahol zrýchlenie na 100. Ostatní hostia nestíhali však, James. Máte pravdu, pane. Pozostali sa síce snažili, ale po 2 kilometroch to vzdali. Krásna jazda, James.
Ukázal som im, ako sa šoféruje. Áno, pane. Možno aj preto dodnes nikto nevie, kde odpočíva syr. Hádam, nechceš, aby som si po toľkých rokoch pamätal, pred ktorým barom som to zaparkoval. No nie, pane, veď ste si to už nepamätali ani na druhý deň. No a čo tam potom? Ale fotky tu nie sú zlé však. A čo keby som jej poslal túto? A ako sedím pri Artúrovi v truhle a smejem sa. To je dobrý záber, pane. Dokonca ste aj farebnejší ako sír Artúr. Pokáž? Prosím. Naozaj, jaký si bledý. No ale zasa, kto z nás sa bude rehotať pri vlastnom hrobe? No nie. A keď som bol malý James, toto by ma zaujímalo. Spadol som niekedy? Veľmi často, pane. A krv? Krv mi tiekla? S radosťou, pane. A bola modrá? Modrá? Ťažko povedať, pane, po toľkých rokoch. James! Áno, pane. Ty univerzálny otvárač plechovíc. Háda mi, nechceš povedať, že mám obyčajnú krv? No tak, to určite nie, pane. Vaša je určite vzácnejšia. Veď ja som toľko whisky ani nevidel, koľko ste vy vypili s cumlíkom. Veď preto, James. Ale aj tak. Diana mi bude musieť ukázať, akú má. Či modrú, alebo červenú. No tá bude iste potešená, pani. A ešte by som jej mal niečo darovať, čo povieš? Hovorí sa, že Lady Diana má rada kone, pani. Mohli by ste jej nejako zohnať konia od barona Fusakela. Ešte mu jeden zvýšil. James, ty sa skutočne prekonávaš. Tá dieta ti viditeľne prospieva. V poriadku. Vezmi koňa, túto fotografiu a môžeš ísť. Ale teraz, pane, vonku prší a o chvíľu bude tma. No hádam, by si sa nebal obyčajnej tmy, James. Môže prší. Tak to využi. A zober na prechádzku aj naše rybičky. James. Prosím, pane. Čo vidíš, James? Ľutujem, pane, tento raz naozaj nevidím nič. James. Áno, pane. Ty diaľkový študent z Beverly Hills. Ja sa ťa pýtam, čo vidíš. A nie, čo nevidíš. Áno, pane, ale odvtedy, ako ste mi ráčili do očí nasypať červenú papriku s čiernym korením, nevidím naozaj nič. Iba akési žlté iskričky, ale všetky po tme. No vidíš, aspoň máš iskrivý pohľad. Budeš macher. Ďakujem, pane, ale radšej by som aj niečo videl. Tak sa teda snaž, James. James, o chvíľu sem príde medveď. Uvidíš, ako ho skolím. Už teraz vám blahoželám, pane.
Bude to prvý medveď zastrelený na území Anglicka. Ak pravda, nebudeme počítať toho, ktorého ste odstrelili v lani v zoologickej záhrade. Myslíš toho na tom strome? Ne. Pokúšal sa schovať, úbožiak. Neschoval sa. Tak mu treba. Mal sa na mňa usmiať, keď som ho fotografoval. Ani to kurča nezožral, čo som mu hodil. Koaly nežerú kurčatá, panie. A usmievajú sa naozaj málo kedy. A ako vypliešťal očiska, keď som namieril, čo? A dobrý terč. Ako ty, James. Ty ich tiež vypliešťaš. A to kurča som vám musel priniesť naspäť, pane. Dali ste si ho na obed. Ja som mal tú koalu. James! Áno, pane. Ty držiteľ akcií slovenských zbrojoviek. Teplá strava je strašne dôležitá. Áno, dajste, pane. Ešte šťastie, že ju nemám pravidelne. Ale aj tak neviem, kde je to hlúpe medve. No dokedy tu budeme čakať? Hovoril som vám, pane, poďme do lesa, ale vy ste chceli strieľať iba z balkóna. No to určite. Kvôli nejakému medveďovi sa budem trepať do lesa. A z čoho by som tam strieľal? Kto by mi tam odniesol moje dielo? To máte pravdu, pane. To sa nosí dosť ťažko. Možno aj preto, že sme ho pribili o hradný múr. No tak vidíš. Nevidím, pane. A vôbec, keď tu bol minulý týždeň barón Fusakel, odbachol zebru. No prečo by som ja nemohol dostať medveďa? Možno dostaneme vlka, pane. A ak dovolíte, pane, tá zebra, čo ju odbachol barón Fusakel, tak to bol v skutočnosti váš bielý kôň, ktorého ste ráčili pomaľovať, aby ste ho lepšie videli, keď napadne sneh. Ale nechcel som Fusakelovi kaziť radosť, keď majú v rodine smútok. Áno, pane, ich teta Agáta sa vybrala na jahody a objavila vaše mínové políčko. Hlupaňa. Nemci neprešli a ona si myslela, že prejde. Pane, možno prejde na budúce. Aha. James. Áno, pane. Pozri sa tamto. Kde? Fusakelka. Vyšla na pole. Stavím sa, že zasa bude chytať zajace. Pozeráš sa? Áno, pane, ale ako si to nepomáha? Pobehuje hore, dolu, pobehlica. Áno, pane. James. Áno, pane. Dielo je nabité? Ako obvykle, pane. Ale hádam, nechcete strieľať na barónku. No a čo? Fusakel nám odbachol koňa, ja mu odbachnem ženu. No, budeme si kvit. A čo vidíš teraz, James? Ako by vyšlo slnko, pane, a oteplilo sa. Odpálil som ti obočie. Ďakujem vám, pane. Aj tak som ho nemal rád. No tak to vidíš, James. O týždeň už budeš v poriadku a potom sa pozrieš,
ako skolím toho medveďa. Joj, ale o týždeň sem príde tá ruská delegácia, pane. Však o to ide. Príde sem 30 medveďov a taký terč už sotva miniem. No nie.